mal to byť bežný pracovný deň. Som Will Coulson. Máme spolu zmenu vo vlaku 1206. Dopijem si kávu a stretneme sa vo vlaku. Ale mohol skončiť katastrofou. Takže vlak bez trojvodcu sa rúti do premávky a nemá brzdy. Neovládateľný vlak so smrteľne nebezpečným nákladom. Čo viete o roztavenom fenole? Je to nebezpečná látka, vysoko horľavá. Sa rúti priamo na mesto plné ľudí. A oni sú jediní, ktorí ho môžu zastaviť. Pozor, naspäť! Denzel Washington. Mám vás obidve rád. A Chris Pine. Tú mrchu dostanem. V strhujúcom filme Tonyho Scotta Nezastaviteľný vlak. V piatok o 20:25 na Pluske.